Fond na podporu umenia funguje a je úplne nezávislý. Aj takéto názory zazneli na rokovaní zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja. Ja som za náš poslanecký klub predložil výzvu o okamžité sfunkčnenie Fondu na podporu umenia. Štatút, ktorý je na stole, môže zlikvidovať regionálnu kultúru. Hlasovanie o mojom návrhu na uznesenie dopadlo takto. A konštatujem, že sme neschválili materiál s označením 427. Musím sa priznať, že mi to hlava neberie, pretože naša stavovská organizácia SK8, ktorá zastrešuje všetky samosprávne kraje na Slovensku, opakovane vyzýva Ministerstvo kultúry, aby sfunkčnil Fond na podporu umenia. Hovoria o tom aj župani, župan Lunter, župan Biskupič vo svojich vyhláseniach. Vyvinuli sme snahu, aby štatút nebol prijatý v predloženej podobe. Pokiaľ tento štatút prejde, po faktickom zničení Slovenskej národnej galérie prichádza zlikvidovanie regionálnych kultúrnych inštitúcií. Ďalší boj o záchranu Fondu na podporu umenia teda bude bez posvetenia zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja, čo ja osobne považujem za obrovskú hanbu. Každopádne je nás 15, ktorí sme za výzvu zahlasovali. To znamená, že vy, aktéri na kultúrnej a umeleckej sfére v Nitrianskom kraji, sa stále máte o koho oprieť. Ja by som z tohto miesta chcel vyzvať pani ministerku kultúry, aby prestala likvidovať regionálnu kultúru, ale aj národnú kultúru. Najprv pár citátov. Nemožnosť prezentovať výskumné aktivity, rozvíjať spolupráce, získavať nové akvizície a pokračovať v budovaní verejnej zbierky pre všetkých. Ďalší citát. Likvidácia tvorby inscenácií pre deti. Ďalší citát. Zrušenie renomovaného a jediného medzinárodného festivalu súčasného bábkového divadla pre deti. Znefunkčnenie absolútnym až likvidačným spôsobom všetkých osvetových stredísk. Výrazné ohrozenie nielen umeleckej činnosti, ale aj medzinárodnej prestíže a celom Slovensku. Totálna likvidácia priestoru pre umelcov. Totálna stagnácia rozvoja kultúry. To boli výroky ľudí, ktorí robia regionálnu kultúru po celom Slovensku. Ktorí hovoria o tom, čo sa stane, ak bude prijatý nový štatút Fondu na podporu umenia.